Ministrov tu nemáme, poslancov tu nemáme. Možno to bude dobré, pretože každá reťaz je vždy len tak silná, ako je silné jej najslabšie pohybko. Ale spýtam sa teraz takto. Sú tu medzi nami žiaci? Ruky hore, žiaci, držte hore. Sú tu, prosím, rodičia? Áno! Áno! Ruky hore držať, stále držať. Sú tu učitelia? Sú tu bývalí učitelia? Tak. Na čo sme tu dnes? Sme tu na to, aby nás úrad vlády videl, keďže stojíme pod jeho oknami a nenabral nikto staďal odvahu prísť sem a zmoknúť. Asi sa boja dažďa. My sme sem prišli preto, aby sme vyjadrili svoju podporu iniciatíve učiteľov. Ja sám som jeden z nich. Prichádzam o plat a vedome, pretože mi ide o to, aby deti, naša budúcnosť, získali lepšie vzdelanie, aby sa nemuseli hanbiť za to, že akí učitelia ich učili. Učím deti naozaj teraz v praktickej výchove, občianskej, čo je to demokracia, ako si treba stáť za svojimi právami. Možno sa treba aj vrátiť tej podstate, že prečo sme tu. Je to trošku divné, že v 21. storočí, v druhej dekáde, sa musia postaviť učitelia a rodičia, musia vychádzať na námestie aj v daždi, aby ukázali, že suplujú tých, ktorí by mali rozhodovať celkom automaticky, by mali zabezpečovať, by mali robiť všetko preto, aby žiaci dostávali čo najlepšie vzdelanie. Skutočnosť je taká, že za 26 rokov sa nám vystriedalo 16 pánov ministrov a jedna pani ministerka. Ja už som teraz hovoril, Slovensko by možno malo požiadať oficiálne o zápis do Guinnessovej knihy rekordov. Toto nie je asi žiadnej inej krajine na svete. Bohužiaľ ani jedna z vlád, ktoré tu máme za posledných 26 rokov, nesplnila to, čo sľubovala. A vznikol nám akoby začarovaný kruh. Politici nepovažovali školstvo za tému a neprezentovali ju na verejnosti. Tým pádom ani verejnosť nepovažovala školstvo za veľkú tému a politici preto o nej nemuseli rozprávať. My dúfame, že sa nám tento začarovaný kruh podarí práve dnes prelomiť našou živou reťazou.